sa to volá? Do drama. Drama? Počkaj, fakt? To je neskutočný názov. Potom príde sequel a bude sa to volať, že The Movie. A ďalšie bude The Sci-Fi basen. Vám fakt netreba veľa. Filip to detí proste. A potom bude The Horror. Potom vydajú seriál. Bude to The Sitcom. A čo ja zväčšík, tak to neskôr, keď je viacej depresívne, stále nerozmýšľaš nad mojím oferom? Či byť konkrétnejší. Že si mi písal ráno, že ma sakneš off? Čo? Či nad ktorým? Proste človek si ide o 5 ráno zláhnuť spať a príde ti mu správa, že do you want me to suck you? Alebo ešte také rozťaž, what the fuck? Fair enough. Ja Vecoviak proste dobrák píšem, že či nechce hangout, tak to náhodných časoch, kedy proste si poviem, že... Hangout je jedna vec. Hangout je jedna vec. Do you wanna get sucked? Je zhruba. No tak, Myslím, že napísal to som sú ti to veci. trochu so slangom, no a čo? Tak proste, keď nepochopíš, So slangom, he says. proste musíš čítať medzi riadkami. Znamená, niečo máš krave v krku, jazvec, pomohol by si mi? Ne, veľa ľudí, čo tam dočiahne. Ja nemôžem za to, že ste neprešli maturitou. Prešli sme tak dobre, že sme tam ani nemuseli chodiť, ty. Nemôžem za to, že ty si potreboval nejaký additional tutoring. Tebe proste odneverili. Takže additional tutoring, he says. Za pol hodinu asi dojde. To už to nebudem. Budeš spinkať, čo? No aj. Môže, že tvoja mama má dojsť. To lepné. Tak jak tvoja sestra. Musím vedieť, či niekto hrá na Inverted Mouse. Aby si... Inverted Ale mouse si ich je zabil. preto, niekto. že keď majú tí typci, tí čo sú väčšinou s slámkami hrajú, tak oni proste potrebujú to mať na Slámka. niekedy. Keď sú neschopní, ako si to dokážu zapnúť z toho. Poj z komandy. Je rozdielne. On dali Morse code. Ide o ten tón v tom. Videl si to ale? Videl. To bolo... Ty kokos! Double! Sage, ey, wenn du sagst, du hast dreckig, dann blast ich richtig dreckig. Počúvaj ma, ty čibrák na piss ich dich prvý. auch an. Začínaš dosť vytačať, mohol by si zriadne hubu chvíľu. God damn. Нет. Ukat, nohi, prosim. Sage, T, Hunsna, Svina. Ty si hnusná svinia, ty. Nemčur malý. Smina, Bruder, was für Smina? Yeah, man, do you want to come on my fucking face, man? Oh yes, Oh my yes, God. please, you're I so come Ja, good. guck mal halt, wenn Oh du man, what the fuck? sagst, ich halt richtig dreckig, dann kannst du mich Bro, I'm anfassen, underage, Scheiß by the way, anpissen, so in it's mein not Gesicht, legal. egal ist. If it's on the clock, it's ready for... Oh bro, no, man. Poď do roboty. Prosím. Si zarobí. Naši počku. Kámo, toto išlo tak dole vodou, začal si tak krásne a proste... Takže hovorí, že sa ideme nájsť k tvojej babke zajtra, hej? Ako vyšubete? Nie, problém. Dal by som si taký... To znelo hrozne, actually. Holy shit. To znelo o dosť horšie, než to bolo intended. Vieš, ako ja rád skúsenejšie. Ste to tieto mladé žaby, to není pre mňa. Mám prityšiu, že to nezrovna, každá druhá ti proste povolí to, čo máš v pláne. Ale na budúci už som mi naznačil, že by som chcel. Čo by si chcel? Ja, vysrať sa aj na čelo do piče, alebo také niečo. Oh no. Zas? Zas. Laura Máciv? Na Epiku to bol free. Tak to je ale úplne super bomba. Áno? Je to super mega bomba? Zabi sa. Mohli by vymysleť nejakého čempa, čo bude proste na inej linke ako support. Bude mať nejakú takú mechaniku, že nemusí farmiť. I know it doesn't really work in akože League, reálne, že ty dávaš celku shitstake niekedy vec, ale reálne s týmto si celku hitol ten rock bottom, že toto je absolútny dogshit, čo si práve povedal. What the fuck are you on about? Jesus Christ.
Fumble číslo 2. Tam bolo taká nemilá vec, že sme sa nejak bavili, ona sa pýtala, či teraz vyzerá rovnako ako na der profily, nie? A ja som otvoril vedľa tú Tinder aplikáciu a to ma napadlo a ja som jednak, tam bolo veľa mečí, to bola prvá vec. A druhá vec, že som otvoril zlého človeka. Tam bol číslo 1. I'm a big girl. Yeah, you are. Čo? Wow. Prečo máš tak veľa HP? Ty kakas. Čo nie, ty niečo hovor. Videla si sa v zrkadle? What? Fetchuješ? What? What the fuck? To bolo fucking weird, to bolo fucking weird. To bolo straight up Akože, mean. chill out, dude, chill out. Yeah? Jesus fucking Like, Christ. come on, man. Akože, To moje bolo všetko v dobrej srande a také playful, ale goddamn. Tomorrow is ktorý si mystery. ešte Kung Fu Panda. Yesterday was history, but today is a gift. That's why it's called the present.